Slečnú Hanajíkovú s veľmi krásnou poslušnosťou, a však dokonca už skúška to išlo mimo kontroly UCIKA. Ohľadateľnosť bez vodidla, známka veľmi dobré za točenie v zádke bez sadol. Hej, chvíľkami tá koncentrácia uchádzala toho psycha, že nebolo štát nasedený, ale to je veľmi pekná poza známka dobré. Odloženie v sede, výborne, odloženie vlahu, výborne, aport voľný, výborný, aport skokom, výborný, aport štohom tu bez, v podstate vždy v tých fázach odhadzovania aportu, všetko v poriadku, ale žiaľ Bohu tú prekážku, keď tam prekonal, nás už neprekonal, iba doma už aj ten príchod toho psa bol, takže nebolo presné sadnutie, presné odobratie toho aportu, ako má byť známka, to už nedostatočná, vysielanie vpred, tu takisto pes v podstate nechcel odísť, potom nakoniec sa nikdy rozhodol si tu pobehať, už známka nedostatočná. Odloženie dlhodobé, tu vyšla iba taká chyba, že v podstate bol odložený pes, vykročil psa, musel znova dať pokyn na odloženie psa, známka dobrá. Dneska to je ešte stále dobrá poslušnosť, 84 bodov, gratulujem.